Dano uteká pre servítku. Čaute ľudia, vítam vás z nového videa z futbalovej challenge. A čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videjka. Dneska zahráme futbalovú challenge, je to s Danom a ja budem Rasťo hrať challenge. Budú 3 challenge futbalové minimálne. A ideme na to. Takže ideme na to, idem prvý, potom ide Dano. A prvá penálta moja. Bum, takže teraz zase ja. Dúfam, že sa trafím. Tam špaj. Skoro sa mi to podarilo. Druhá penálta do pneumatiky. Tretia penálta. Idem tiež zase skúsiť. Zase to bolo blízko. Takže má tretia penálta, Rastio má 0, takže ak to dám, som vyhral. A ak to nedá nikto, Tak je remiza. tak sa ide pokračovať v tomto. Alebo dáme remizu, to ešte uvidíme. Ak ten druhý nedá, tak ten vyhral. Takže idem na svoju štvrtú penáltu do pneumatiky. Koľko ich ešte bude? Kým jeden nedá a druhý nedá. Á, moc vysoká, Dano. Rejžovať. Á, to bolo veľmi cenné. Čiže idem na svoju 5. penáltu a dúfam, že to už trafím. A idem znova na svoju 6. penáltu. Toto budeme snad do rána. Zase to bolo. To bolo také pri zemi, no. Takže moja 6. penálta. Snad to už bude na 12. penáltu. Ja neviem, kam trafiť, to neviem, neviem, to premením a takto jak strieľam teraz, to je asi najlepšie, takže. Ale nestačí to na to, aby som to dal. Ale dúfam, že ste pozerali majstrovstvo Európy, ak nie, máte smolu, prišli ste oveľa. A ďalšia vec, čo vám chcem povedať, dajte odber a dajte like na toto video. Idem na svoju 7. penáltu. Pre ďalšie Takéto futbalové videá, iné videá, a presne. tak môže byť. Pokračujeme. Idem na svoju 7. penáltu, takže dúfam, že to už bude premenená. Ak to teraz Premenená, na čo tak premenená? je to 1-0. Premenená na gól. Dávno bolo to veľmi tesné, ale neskôr to na tamky. Dal gól. Teraz idem ja. Teraz skúsim normálne. Máš pekné ponožky. Takže moja 8. penálta. Dúfam, že to tak premenená už bude. To už som myslel. Takže ideme na svoju 9. alebo 8. penáltu, teraz neviem, ale idem na to. Tak bola moc vysoká. A idem ja. Idem na svoju 9. penáltu a snad to už bude, lebo už ma to fakt nebaví. Tak to zdaj. Dobre, takže idem na svoju 10. penáltu, dúfam, že ju premením a môžeme ísť na to. Zase čestné. Idem na svoju 10. penáltu, dosť možné, že poslednú. A musím si trafiť už do tej pneumatiky. Zavežem si šňúrku pre šťastie. To asi vystrihnem, ale neviem. Idem na svoju 10. penáltu, možno aj poslednú. A snáď trafím do tej pneumatiky, takže idem. Dobre, takže zdalo sa nám to moc zle, takže je to remíza, každý má 0 bodov.
ďalšie challenge bude asi penalty, každý bude mať 3 pokusy. Keďže Rasto začínal predtým, tak teraz začínam ja. A moja prvá penalta, takže idem na to, idem mať gól, jak inak. A... Druhá penalta, idem na to. Je bol krásny, ešte ja to poviem. A neviem, čo robím, ale je to dobré. Dáme uteká pre servítku. Tretia penalta, ak ju tam mám 3 z 2 a idem to kopnúť. Musím byť na brankovej tiale. Teraz idem kopať ja. Takže mám 3 z 3 a teraz ide Rasto. Idem ja a dám ho ide do brány a môžem prvý pokus. Takže idem. A ja idem sa pripraviť na kopať. Vôbec sa ja sa dostal. Keď sa vracali, nevadí. Idem na svoj druhý pokus, zatiaľ mám jeden no. Idem na to. Ďalší gól! Idem na svoj tretí pokus. Pripravte sa, lebo to bude bomba. Kamu? Takže je to 1-0 pre mňa a môžeme ísť na ďalšiu challenge. Takže vítame vás v tretí challenge. Idem prvý, hráme si challenge. Tyčka za 1, brvno za 2, spojnica za 3. Môžeme ísť na to a idem prvý. Bum! Dobre, takže teraz kopeme stadiaľ to a nie z tej penalty. Ty si v brane? Ne, ja budem len chytať na branu. OK. Alebo Každý má 5 pokusov. Každý na to, nebudem tam. Každý má 5 pokusov a ideme na to. Dobre, idem na svoj druhý pokus z 5. Chlap to nám trošku uteká, sa bojí, že vyhrám. Sa bojí tvojho kopu. Tak Šaleného. Idem na svoj tretí pokus z 5. Dúfam, že sa mi podarí dať tyčku prvnú alebo spojnicu. Idem na to. Kamu? Mám 3 body za Spojnica? spojnicu. Tak je v poriadku. Idem pre loptu, čau. 1 hour later. Dobre, idem na svoj 5. pokus z 5. Dúfam, že to tam nič nehovorte. Musíš šakať. Áno, musím. Dobre, ideme. To bola Nice. Ja na svojich 5 pokusov. Dúfam, že to viac nebude a idem na to. Takže idem na svoj prvý pokus a idem na to rovno. Tak idem. z ostra. Idem na svoj druhý pokus. A snad niečo... 360 stupňov, aby ste mali každý jeden záber, uhol vychutnaný. Samo, musíš mi do toho hupovať. Idem na svoj tretí pokus a snad už niečo dám. Takže idem. Je tam. Za 2 body, lebo je to brvno a ešte mám 2 pokusy, tak poďme na to. Dobre. Takže idem na svoj štvrtý pokus a... Zase 360 stupňový záber, nech máte vychutnaný každý uhol. Poškrtal brvno, nie? Idem na svoj 5. pokus a mám 2 body, tak snad dám, aby som vyhral. Idem na to. 360. Takže dneska vyhral Dano. Vyhral 2:0. som. Takže som trochu smutný z toho. S touto loptou sme hrali. Som z toho trochu smutný. Ja som zase šťastný. A sme na konci tohto videa.
Takže A Rastík sa teší na rýťaky a poďme na to. Nebudeme to obkecať. Takže prvý rýťak, ideme na to. No poď na tú čiaru. Áno. ja sa budem držať. Takže idem na druhý rýťak kopnúť. Tešíš sa? Netrafil, takže iba jednu kopol. Takže z dvoch som trafil jeden. Vítajme vás pri konci videa. Dúfam, že ste si to užili. Nemáme už čo povedať. Vidíme sa u Ak chcete ďalších. viacej futbalových challenge a čo, tak nám proste napíšte. Áno, presne ako povedal on. A čaute zatiaľ. Čaute.